Podívej na něho. To je možná zajímavé, že on si tady dokonal. Jo. Že si tam tuknul naozaj. Nekalo sa je veľmi ťažká. A napríklad niektoré tieto pazúre dojde do toho teritória, keď sa iná šelma a nemá sa čím brániť. Potom ale... Hej, Luna. Preto je veľmi, oni sú takto zvyknutí, že buď jednu labku položia, alebo dve. Oj, oj. Hej, nízke na nás. Pozor. Dobre, za nami. No čo Bubíš, odpočívaš? Dobre, Danke. Keď vás niečo zaujíma, kľudne sa len popýtajte. A kľudne sa to môžete ešte poprichádzať aj dopredu, pozrieť zase na levý bok, aj hore dole. 20 až 25 rokov zajac sa dožívajú. Náš najstarší samec, čo sa tu došiel, mal 21. No, už vyše 20 rokov. Všetci odchovanci. Aj zmenu genetiky, keď sme si kúpili, tak si zobrali úplne malý lienik na teba. Haninko, kde si nehal loptičku? Kde si nehal loptičku? Áno, samozrejme, lebo vidíte, jak aj on tu má dve samice, tam za nimi tiež je jeden chlap, čo má dve baby, lebo sa tak narodili. Čiže keď majú ruju, tak ich oddelíme a potom zase tie samice vrátime. Lebo keby sme to nechali na tých babách, alebo že robte si čo chcete, tak by sme mali ročej aj 30 mláďat a čo by sme s tým robili? Tým, že ich nepredávame ďalej, tak není náš účel rozmnožovať to tu a predávať krížom krážom. To nie je. Záujem by bol. Však si zoberte, že zoologické a cirkusy stále predávajú mláďatá. Cirkusy to hlavne využívajú na to najväčšie grože. Biznis, ľudia sa s nimi fotia, naozaj zarobia na tom kopec peňazí a už keď sú väčšie, tak potom ich predajú ďalej. Ale my toto nechceme, pretože nepáči sa nám častokrát, jak v zoologickej záhrade sa k ním chovajú, hlavne neudržujú žiaden ľudský kontakt. Cirkusy, tak o tom sa baviť nebudeme, to je niečo podobné. A ďalšia vec je zase, že súkromníkov, že dojde niekto, ak si došla, že že chcem tigra, však mám peniaze, sa už postarám, budem mať veľkú klietku, ale to není o tom, že vôbec neviete, do čoho idete, častokrát tí ľudia nikdy šelmu nemali. V jednom roku je vytanka sány, taký veľký tiger už ho zastraší, v živote tým už nevlaze, lebo aj oni chcú s vami bojovať. A potom to má doma, dajme tomu 5-6 rokov, už to není zaujímavé, lebo všetci kamaráti už to poznajú a tie šelmy práve že častokrát bývajú v malých výbehoch, o jednom kúrati denne a hotovo. A už potom nevedia, čo s nimi a nakoniec si ich zabijú a dajú si kožušinu do obývačky. To znamená, máme aj skúsenosti s veľa takýmito súkromníkmi a nechceme ich proste predávať a žiť s tým pocitom, že kam sme tú šelmu chudetko predali. Tak to nie. Preto u nás všetci ostávajú a snažíme sa teda redukovať si ten chov, aby sme nemali veľa tých tigrov, lebo teraz v lete vám poviem pravdu, že ani to nepociťujeme, že máme toľko tigrov, že ich máme 24. Pretože keď, jak som spomínal, že moc nechutí papať, tak jeden deň máme veget, nemusíme krmiť, lebo im nechutí, druhý deň po 5 kg, to už není stačí, aj 200 kg svinia, lenže príde zima a keď mrzne, tak zhruba 15-20 kg na jedného, keď dáte, tak to potrebujete minimálne aspoň 800 kg, to jeden koňuža na ani nestačí, 800-900 kg, aby sa poriadne nakrmili cez zimu a to je problém zohnať, lebo od tretej už máte dnu a do tretej to zohnať, naporcovať a teraz ešte aj zohriať na telesnú teplotu, pretože to máte pod ľadu. No a to je strašná robota. Vtedy už chcete 24. Do 30 akože môžeme tak relatívne, ale tak snažíme sa to takto držať, že jak napríklad možno na budúci rok plánujeme, alebo teda som sa tak dohodli s pani majiteľkou, že napríklad urobíme nejaké mláďatka, len z toho dôvodu, že máme samcov, ktorí už majú 15-16 rokov a chceme pod nich zachovať ešte nejakú genetiku, pod tých našich úplne prvých. A nechceme to dosiahnuť, až keď on už bude úplne starý a už nebude vládať. Takže také, že treba udržiavať tú genetiku. Nie je nikto taký, až vieme to samať. To, že má doma niekto 2-3 tigrov, aj to sú väčšinou pokrížení krížom krážom s bengalskými a kadekým, tak to nie. Neudržiavame akože s nikým takým. Lebo nikto taký, jak my, nie. Lekárska starostlivosť, nemáme nejakého svojho veterinára, pretože každý veterinár sa špecializuje na psov klasicky, ale máme náš veterinár, čo chodí očkovať našich psov a podobne, poznáme rôznych veterinárov. Ak majú nejaký problém, že nezlaknite sa, že Inak s tým tigrom, čo vybehol, sa dá reálne cez víkendy fotiť. Je to áno, 5-ročná ona je tigrica. najväčší kľúďas a to by ste nepovedali. Ona má najlepšiu povahu voči ľuďom.
Ona je úplne, ju môžete naveť na druhé. Jak si ju spolohujete, tak ju Bubík! Lebo nevidím aj teba. Tigre to live. Máme to rozdelené, lebo nás je veľmi málo. Nincs áram fent a kerítésben. Je to normálna vec, lebo to normálne všetci zoberú, že máte malého Ezek óriási. Vagy fölmásznak a kerítésen. Hát aztán igen. a ono to privezla rastie, chodí si tam niekoľko Vagy kimásztak, vagy ledőasodik súlyba. ale tiež musíme dávať veľký pozor, že by stálo